Ahojte, dnešné videorecenzii vám ukážem ruksak s perou od Visportu. Objem ruksaka je 16 litrov, vlastne je to objemu najmenší ruksak, ktoré firma Visport vyrába. Mohol by som povedať, že je stávaný do mesta, čiže do práce alebo školy. Samozrejme, že by sa dal aj využiť na nejakú krátku turistiku do prírody. Jeho rozmery sú na výšku 40 cm, na dĺžku 25 a na šírku 16 cm, celková hmotnosť 740 gramov. Takže to boli základné parametre. Ruksak je vyrobený z materiálu Cordura. Vlastne môžete vidieť vysačku Cordura Fabric. Spolný a pracky ITV Nexus a Duraflex. Ruksak je kompatibilný s MOLE systémom, vlastne, ktorý sa nachádza na prednej strane a po bokoch ruksaku. Vlastne tento MOLE systém vám slúži na upevnenie rôzneho vybavenia, buď môž, tak napríklad aj plnú fľašu s karabínkou by sme si cesto mohli vložiť a tak ďalej, nejdem to viac opisovať. Na prednej strane ruksaku sa nachádza ešte velcro pano a nášivky. Úplne hore je umiestnené putko. Vlastne tu môžete vidieť takúto ako keby chlopnu. Po otvorení tej chlopne, ktorá sa vlastne upína na suchý zips, je tu umiestnené takéto uško, v podstate putko a ten ruksak si potom môžete niekde zavesiť. Ak je to dobre vidno na kamere, tak ako je ten suchý zips, tak je tu taký otvor trojuholníkového tvaru. Takže ten otvor je tam na to, že ruksak je kompatibilný s hydrapakom, tak cez ten otvor by ste si mohli vyťahnuť hydratačnú hadicu. Zadná strana ruksaku, ramenné popruhy a chrbtová časť sú polstrované. Vlastne ruksak má nosný systém ACS, celý názov je Air Compact System. Ramenné popruhy taktiež tu majú MOLE popruh, obidva vlastne tie ramenné popruhy. Ešte by som mohol povedať k tým ramenným popruhom, že sú upnuté sponami tuto v hornej časti a v dolnej časti háčikom o D-kružok. Na ramennom popruhu sa ešte nachádza UTX Flex držiak, vlastne to je držiak na hydratačnú hadicu. Čo by som mohol k tomu držiaku povedať? Asi toľko, že sa dá otáčať o 360 stupňov. Ak počujete také cvaknutie, tak v podstate vlastne sa ten držiak otáča. Taktiež aj na druhom ramennom popruhu tiež umiestnený ten držiak. Vlastne ruksak sa dá nosiť klasickým spôsobom, že si tie ramenné popruhy dáme na chrbát, ale ešte je tu takéto riešenie, čo vám vlastne ukážem aj na zhodnú ukážku. Takže tie ramenné popruhy si môžeme obidva takto pekne odopnúť. Takto vyzerá samotný ruksak bez ramenných popruhov, takže tu možnosť nosenia vlastne ako keby takú tašku. A ešte akože ten druhý spôsob, ako by sa to dalo nosiť, takže jeden ten ramenný popruh by ste si upli takto spolu. Potom ako keby krížom ten háčik by ste upli od kružok. A vlastne takto by nám vznikol ako keby možnosť nosenia, tak by som to povedal, že ruksak na jedno rameno. Ruksak sa skladá z hlavného úložného priestoru a jedného vedľajšieho. Do hlavného úložného priestoru sa dostaneme pomocou alebo po otvorení dvojcestného zipsu. Vyzerá samotný hlavný úložný priestor. V ňom je umiestnené takéto pomerne veľké vresko, kde by ste si mohli napríklad uložiť nejaký tablet, po prípade zošit. Druhá strana úložného priestoru vlastne je takéto vresko, ktoré sa otvára zipsom.
Toto vrecko je takých menších rozmerov, takže tam by ste si mohli vložiť napríklad peňaženku alebo doklady, proste niečo, čo by ste chceli mať v bezpečí. Vlastne ešte tuto na spodnej strane sa nachádza ako keby taký popruh a vlastne tu je také ako keby tri priečinky, cez tieto priečinky by ste si mohli vlastne obchať pera. Taktiež už ako je tu tento tu popruh, tak cez ten popruh alebo vlastne do toho popruhu by ste si tiež mohli niečo vložiť. Ďalší možný priestor, ktorý ruksak má, je vlastne takto na boku. Otvára sa pomocou zipsu. Tento vedľajší priestor je taktiež pomerne veľký, takže tam by sa tiež zmestil po prípade nejaký tablet. Tento vedľajší priestor už v sebe nemá ukryté žiadne vrecko. Takže tu je tá spomínaná ukážka, ktorej som hovoril vo videu, že ten ruksak sa dá proste spraviť takým spôsobom, ako by ste ho mohli mať, ako teda nosiť na jedno rameno. Takže takto to vyzerá. Vlastne aj tu je sťahovací popruh, že si to pekne stiahnete a bude vám to sedieť. To je z mojej strany všetko a ak máte nejaké otázky ohľadom tohto ruksaku, tak nám môžete napísať komentár, my sa tomu veľmi potešíme. Takže ďakujem, majte sa.